OK, čaute priatelia, moje meno je Askola a vítam vás pri dnešnom ďalšom videjku. Keďže ste si v minulom videu vypýtali ďalšie videjka z Jump Streetu, tak som sa rozhodol pre vás spraviť ďalšie videjko z Jump Streetu a dneska tu konkrétne budeme mať vegetariánsky hamburger. Keďže dneska v dnešnej dobe taký veľký trend byť vegetarián alebo vegán, tak si myslím, že je to tá správna cesta, ako zaujať celkom veľa ľudí týmto vegetariánskym hamburgerom. Okrem toho, že ten burger je vegetariánsky, tak dokonca dá sa povedať aj, že je luxusný, pretože pochádza z luxusnej reštaurácie menom Jump Street. Ja si myslím, že poďme na to, poďme si ho rovno priniesť a rozbaliť. Takže tu sú hranolečky, jak môžeme vidieť, krásne nádherné. Máme jednu ováčku a tu máme šalátik, koleslav šalát, vynikajúci z Jump Streetu. Som zvedavý na túto omáčku, dúfam, že som to nerozbil, ty kokos. To je cesnáková omáčka, ktorá sa volá presne neviem ako, ale to si povieme, mám to napísané. Viem, že je cesnáková. A samozrejme, hlavný bod programu, tu máme burgeritos. Right here burgeritos. Takže tu máme burgeritos v krásnej krabičke, čiernej, mojej milovanej. I fucking like that black cola. OK, takže 3, 2, 1, otváram ťa do dna. Tak to vyzerá burgeritos. Toto je vegetariánsky burger z Jump Streetu, dámy a páni. Tak toto vyzerá. Celkom vyzerá fajn. Celkom ma zaujala táto... Mne furt všetko jedlo uteká normálne preč. Celkom ma zaujala táto červená farba, ktorá tam je taká červeno-rúžová, taká cyklaménová by som povedal, pretože tam typujem je cyvikla. That's pretty good. Ďalšie, čo som si hneď všimol na prvý môj pohľad, je to, že tu je rukola. A skalní fanúšici vedia, že ja rukolu teda veľmi nemám rád, ale pri tomto burgeri to hádam nejakým spôsobom prežijeme, pretože vieme, že vegetariáni a vegáni majú veľmi radi rukolu. Keď máš rád rukolu, napíš mi do komentáru OK rukola, keď nemáš rád rukolu, napíš mi stop rukola, keď nemáš rád rukolu, ako ja, takže ja hneď píšem komentár stop rukola, ako prvý komentár tam bude hneď stop rukola, či si nebudete chápať, že prečo. Poďme ďalej, poďme prejsť od stop rukola preč niekam. Ja si zoberiem k tomu náš krásny, nadherný čierny tanierik. Tu, vyblišťaný, vyblískaný. Poďme si ho preložiť na tento tanierik krásny, aby sme si mohli pekne pozrieť, že jak pekne vyzerá. Ale ešte predtým, aby som nezabudol, rukavičky si nasadím, a burgerito si rozbalím. Celkom tieto ryby mi idú, to mi je jasné, ja viem, ja som starý Jan Botto, to bol spisovateľ nejaký, alebo básnik, nie? Maturanti mi môže napísať, vy to určite budete vedieť, sa to musíte učiť. Dobre, poďme si to otvoriť, teda predniesť. Ja sa takto pekne položím sem, krabičku odložím tam, sem tam. Ja som si tam jedným časom vysypal hranolečky, aby sme nezdržiavali čas. Hneď ako prvé, čo som si všimol na tomto burgeri, je to, že vlastne na obrázku tam máme takú peknú hlavu, vypálenú jak keby, tam to je normálne vidno, ale tu na tejto bulke to tam nie je. Prečo to tam nie je, to by ma fakt zaujímalo, pretože vyzerá to esteticky dosť pekne. Čakal som, že tuto bude, že tým bude vlastne obzvlášená táto žemlička, ale bohužiaľ nie je. Why it's not there, please? Tento konkrétne vegetarian fit burger, jak sa volá, nastal 12,90. Je to taká primeranejšia cena, ale aj tak to je celkom dosť. Ale samozrejme Jump Street sa presadzuje tým, že to je luxusná reštaurácia, takže nemôžeme čakať, že tam bude lacné jedlo. A poďme si o ňom niečo prečítať, aby sme boli trošičku oboznámení s tým, že čo sa vlastne nachádza v tomto nádhernom burgerite. Servírovaný s belgickými hranolkami, tie máme tu, áno. Koleslav šalát, ten máme tiež tu. Potom tu máme s domácou aioli. Aioli majonéza sa volá tá cesnaková omáčka. Celozrná žemla, syr haluomi, domáca aioli majonéza, dubový šalát, rukola, paradajka, šalatová, uhorka, mrkva, nakladaná červená repa a cibuľový džem. Vyzerá to byť celkom naložený burger. Chýba nám tu meso, ale to je hlavne preto asi, že to je vegetariánsky burger, takže meso tam nebude. Nie, správne. No, keby vás náhodou zaujímalo, že čo znamená
znamená ten syr halloumi. Syr halloumi, tiež halloumi alebo halloumi, je cyperský stredne tvrdý syr so slanou chuťou. Vyrába sa zo zmesí kozieho a ovčieho mlieka, avšak niekedy aj s pridaným kravského mlieka. Poďme si trošku rozbaliť tento burger, aby sme videli, čo sa presne v ňom nachádza. Tu máme samozrejme hlavne túto paličku. Paličku si dáme tu. To si takto pripravím, aby som tam mohol dávať ostatné veci, ktoré budem rozkladať. Oh. Mm. Táto vôňa mi pripomína úplne Jump Street. Proste každý jeden burger má nádych Jump Streetu, takisto ako má nádych McDonaldu. Ako prvé tu môžeme vidieť teda, že je tam omáčočka a máme tam cibuľočku opekanú, fajnovú. Tu máme ďalšiu cibulku, ktorú tam tiež môžeme vidieť a hneď pod tým máme ten syr halloumi. Ja si ho rovno asi ochutnám, pretože ja som fakt zvedavý, že jak chutí taký syr. Oh my god! Mhm. Do you hear that? A to normálne škripe na zuboch, aké by som si čistil zuby špongiu alebo niečo také. Ono to je také, no, také, tak to má byť. Celkovo taký ten kozí ovčí syr. Ten syr nie je že zlý ani dobrý. Mám pocit, že nemá takú veľmi nejakú chuť. Cítim na ňom takú slanosť, to je celkom fajn. Ježišmária, prosím, nie. Toto je normálne, že zlo pre mňa táto rukola. Ospravedlnite ma všetci ľudia. Bohužiaľ, ja toto musím spraviť. Mne by to len zbytočne pokazilo chuť. Viem, že ľuďom by to tam chutilo, ale mne bohužiaľ ani veľmi nie. Rukavičky nasadím, rukolu si odhodím. Nastruhaná mrkva. To je celkom fajn, že to proste není v nejakom veľkom celku, ale že to takto nastruhané. Ďalej to je plátky cidikli. Oh my god, to vyzerá dosť dobre. Extrémne sa mi páči tá vôňa. Cviklu mám rád, aj nemám rád. Ono, rád si ju dám ako šalát, ale takto v burgeri som ju ešte nemal. OK, cvikla je v pohode. Cvikla je vraj dobrá, ale nie na bielom tričku. To hovorí Paty, to hovorí určite aj Franky, ale Franky biele tričko nemá. Že, Franky? On sa nám aj skoro dogrt. Franky, si v poriadku? Ďalej pod tým tu máme zafarbenú uhorku, normálne že ružová uhorka. That looks amazing. To sú normálne, že lifehacky ty kokos, ako zafarbiť uhorku. Ďalej pod tým tu máme tri plátky paradajky kvalitnej. Pod tým máme dubový šalát. A to je vlastne asi všetko, čo je v tomto burgeri. Je tam toho celkom dosť. Myslím si, že tento burger bude taký ľahší, že nebude taký fakt, že masívne ťažký, že keď to zjete, tak budete z toho prežratí. Myslím, že to je tak akurát a myslím si, že to je taká porcia, že keď to zjete, tak budete že fakt v chille a budete dobre kvalitne najedení. Tak toto celé všetko pekne spojím. Tak. That's good. OK, takže poďme si teraz ochutnať túto omáčku, cesnakovú omáčku. Ja som zvedavý, že jak to bude vlastne chutiť. Mám veľmi rád cesnakové omáčky sú fajn. Hovorí sa, že tieto aioli omáčky sú výrazne cesnakové. Vidí tam ten cesnak dosť, ale čakal som, že to bude asi viac, ale je to tak akurát, to je fajn, myslím si, že to je v pohode. Je taká akurát krémová. Je tam úplne taká správna hustota, by som povedal, že takto by asi mala vyzerať omáčka. To vyzerá fakt dobre. Normálne je, že luxus na to pozerať. Som hlavne zvedavý, že či sa to vlastne vyrovná vegan kiosk burgeru, ktorý bol vegánsky. Poďme na to, poďme si ho ochutnať. Normálne sa mi slinky zbiehajú. OK. Chutí to zaujímavé. Tá žemla mi príde trošku suchá. Asi by som ju spravil možno nejak šťavnatejšiu. Je taká trochu suchšia, takže sa prežúva. Je to taká zaujímavá kombinácia chutí. Tá žemla je dosť tvrdá. Zase mi to celé vyteká, ty kokos. Oh my god. Akože chýba mi tam nejaká taká výrazná chuť. Chýba mi tam chuť mesa, alebo niečo, čo by proste nahradilo to meso. Ten syr tam by mal asi nahradiť to meso, ale nejak mi to veľmi nenahradzuje. Celé to je také tvrdé, lebo ten syr je taký trochu tvrdší. Tá cvikla je taká tvrdá, tá žemla je taká tvrdšia. Mám pocit, že ten burger je akože fajn. Myslím si, že vegetariánom by to možno chutilo. Ktorí sú zvyknutí na to, že proste nejedávajú mu nejak veľmi meso a jedia namiesto mesa syr. Ale by tam to meso strašne chýba a mám pocit, že tento burger by mi veľmi nenahradil až tak taký klasický poriadny burger. Kdežto napríklad ten burger z vegan kiosku, ktorý sme mali vegánsky, tak tam napríklad tá náhrada toho mesa,
ktorá tam bola. Tuším, že to bol tempeh, ale to mi naozaj veľmi dobre nahradilo celé to meso, ktoré tam bolo. Je to kopa šalátu, ktorý proste mám jesť a asi keby si mám objednať vegetariánsky burger alebo vegánsky, tak si radšej asi objednám vegánsky burger. Ten napríklad z vegan kiosku, ten stal okolo 8 eur. Je to také, že by som tam volačo ešte doplnil, proste niečo také viac výrazné, lebo žiadna ingrediencia, ktorá tam je, nemá takú nejakú výraznú chuť, pri ktorej by som si povedal, že toto je naozaj výborné, toto by som si naozaj dal. Lebo ten syr tiež nemá nejakú veľkú chuť, cvikla tiež nemá nejakú veľkú chuť, mrkva tiež nič moc, takže chýba mi tam proste nejaká ingrediencia, ktorá by tam vládla v celom tom burgeri. Takže ja si myslím, že tomuto burgeru by som dal nejakých 5 bodov z 10, kvôli tomu, že proste príde mi taký nedotiahnutý a nedomyslený úplne na to, aby bol fajn. Myslím si, že veľa ľudí si takýto vegetariánsky burger asi veľmi nedáva. Možno by som tam napríklad vymenil ten syr, lebo ten syr nemá žiadnu nejakú takú prelomovú chuť. OK, ja si myslím, že to by mohlo byť teda všetko na toto videjko. Samozrejme, ak sa vám páčilo, nezabudnite hodiť like, mega ma to poteší. Môžete ma sledovať na mojich sociálnych sieťach, Instagram a tak. A vidíme sa teda pri ďalšom videjku, tak sa teda majte a čaute.